Táto štúdia ukazuje, že priemerný tvorca obsahu potrebuje 5 mesiacov na to, aby zarobil svoje prvé euro online. Väčšina tvorcov obsahu má tisíce followerov a ich príspevky majú stovky lajkov. Ale keď príde na skutočné zarábanie peňazí, tak nič. Uviazli v edukačnej pasci. Vytvárajú obsah, ktorý vzdeláva, ale nepremení sa na predaj. V tomto videu ti ukážem môj C2C content funnel, ktorý premení tvojich followerov na platiacich klientov. Toto nie je ďalšia postuj viac obsahu stratégia. Ak mi neveríš, minulý týždeň som uzavrel obchod za 2400 eur. Na 4 splátky presne pomocou tejto metódy. Prevediem ťa cez 3 fázy C2C content funnel. Ukážem ti správny pomer, ako často by si mal pridávať. Ktorú fázu by si mal kedy použiť. Dám ti konkrétne príklady, ktoré môžeš aplikovať hneď vo svojom biznise. Ak budeš nasledovať túto štruktúru, ktorú ti ukážem, garantujem ti, že tvoje príspevky ti prinesú viac klientov, nielen lajky. A ak zostaneš do konca, mám pre teba bonusovú fázu, ktorú určite nechceš zmeškať. Takže bez ďalších kecov, poďme na to. Nedávno ma oslovila jedna tvorkyňa. Pred pár rokmi mala veľmi veľa klientov, viacej než dokázala zvládnuť. Bola úplne vybukovaná a musela dokonca spomaliť a niektorých dokonca aj odmietať. Tu je vlastne screenshot správy od nej. Ale dnes nevie to rozbehnúť tak ako kedysi. Napriek tomu, že má bohaté skúsenosti, bohatú expertízu, schopnosti a tak ďalej, tak jej obsah jej neprináša predaj tak ako kedysi. Má takmer 20 000 sledovateľov, ale tie predaje sú minimálne. Čiže zasekla sa v niečom, čo som nazval edukačná pasca. Tvorila len ako na to obsah, ktorý síce získava videnia, ale negeneruje žiadne predaje. Problém bolo to, že nemala C2C content funnel, ktorý by vedel premeniť pozornosť na predaje. Asi si hovorí, že OK, Sam, ale čo to je ten C2C content funnel a prečo by som ho mal vlastne používať? Ano? Tak v prvom rade, prečo by si mal používať je preto, aby si získal tie predaje na sociálnych sieťach. Ak nechceš získavať žiadne predaje na sociálnych sieťach a nechceš budovať ani žiadny biznis na sociálnych sieťach, tak odíď z tohto videa, nie je to pre teba. Čiže, čo je to C2C content funnel? Môžeme vidieť, máme tu vlastne takýto lievik, kde máme 3 úrovne. Pozornosť, autorita, predaj a môžeš si všimnúť, že v každej jednej úrovni postupne ten počet tých panáčikov alebo tých ľudí klesá. A je to tak aj v tom reálnom živote. C2C content funnel je vlastne mnou navrhnutá jednoduchá stratégia, ktorá premieňa cudzincov na zákazníkov pomocou 3 typov obsahu. Prvý je pozornostný, čiže získa pozornosť a privedie k tebe nových ľudí. Druhý je autoritatívny, premieňa cudzincov na pravých fanúšikov a predstavuje, respektíve uvádza ťa do pozície, že si braný ako expert. Tretí typ, predajný obsah, ktorý premieňa pravých fanúšikov na platiacich klientov. To, čo chceme všetci. Väčšina tvorcov robí takú chybu, že pridáva len tento prvý typ. Len ten pozornostný obsah, čiže naháňajú tie zliadnutia, naháňajú proste tú viralitu, čo je super, ak chceš proste rásť to publikum. Ale z dlhodobého hľadiska pridávať to stále len tento jeden typ určite nie je dobré. Ale ak chceš presne, aby ti ten obsah začal generovať tie peniaze, tak potrebuješ použiť všetky 4 typy obsahu. Teraz si povieš, sa poškraješ za hlava, že sem však ale si hovoril, že sú len 3 typy obsahu. Tu je tá pointa, to je tá krasa. Existuje ešte aj 4. kúsok celej tejto skladačky, takzvanej mozaiky, áno, ktorú som vytvoril. Nazval som ho zatiaľ tajná omáčka, pracovný názov. Tuto môžeš vidieť opäť lievik, kde máme pozornosť, autoritu, predaj a tajnú omáčku. Je to typ obsahu, ktorý ťa s tým tvojim publikom prepojí na úplne inej úrovni. Akože doslova úplná iná dimenzia. A odhalím ho ku koncu tohto videa. Takže zostaneš do konca, pretože bez neho ten tvoj content funnel bude jednak neúplný a to druhé nefunkčný. Bez ďalšieho otáľania ideme na prvý typ. Tým je pozornostný obsah. Už len z názvu vieme, že jeho úlohou je získať pozornosť, respektíve rast followerov. Čiže je navrhnutý tak, aby sa stal virálnym a oslovil nových ľudí. Tu sú základné princípy, ktoré sú veľmi dôležité. Čiže ten obsah je jednoduchý, je zábavný, je užitočný a je ľahko zrozumiteľný aj pre začiatočníkov, čo je to najdôležitejšie. Nevyžaduje si hlboké odborné znalosti. Vo veľkej väčšine prípadov je robený tak, aby oslovil širšie publikum. Preto hovoril som, že toto je ten najdôležitejší krok, že je ľahko zrozumiteľný aj pre začiatočníkov. Teraz si ukážeme nejaké príklady pre pozornostný obsah, ktoré môžeš aj ty využiť pre svoje sociálne siete. Čiže opäť máme tu vlastne nejaké príklady. Môžeš vidieť, máme tu nástroje, zoznamy, hacky, rýchle tipy a memečka. Toto sú
typy videí. Čiže môžeme si hneď pozrieť nástroje. Vidíš videjko, máme tu nástroje, kde sa porovná vlastne platené versus zdarma. Opäť bol to trend s týmito AI bábetkami, ktoré proste boli generované pomocou AI, mali tie slúchadlá, mikrofón, čiže taký podcastový štýl a preto to performovalo, respektive preto to bolo také virálne, áno, lebo bol to nejaký trend, tvorca to využil. Super pre ňo. Ďalším typom sú zoznamy, čiže 3 knihy, ktoré by bohatí najradšej zakázali. Takže opäť, môžeš vidieť tohto staršieho pána, ktorý hovorí o 3 knihách, ktoré by teda mali byť zakázané. Ešte aj v popise má, že sú extrémne dôležité pre ľudí, ktorí majú 20 rokov. A opäť jednoduchý, ľahko zrozumiteľný obsah, ktorý dokáže každý skonzumovať, každý pochopiť. Preto sa mu darilo tak dobre tomu obsahu. 3. Hacky, zakázané dronové zábery. Tu môžeš vidieť moje video, ktoré bolo o vytváraní falošných dronových záberov. Áno, bol to len rýchly hack, ktorý ľudia dokázali hneď implementovať po dopozeraní videa, čo je tiež veľmi dôležitý krok. Rýchle tipy. Toto bolo vlastne jedno z mojich veľkých alebo asi najväčších videí. Išlo tu o to, že ľuďom som proste odozdal hodnotu v podobe toho, že musia si zapnúť proste tieto 3 veci na svojom Instagramovom profile, ináč im ten Instagram umrie, čiže využil som takýto hook, ktorý zachytil pozornosť veľmi veľa ľudí a odrazilo sa to aj na tých výsledkoch. Môžeš to tu vidieť. A posledným typom sú memečka. Môžu sa použiť presne aj memečka, ale opäť musia byť troška strategicky urobené tie memečka. Nech to je vtipné, ale zároveň nech to proste odozdá buď nejakú hodnotu, alebo nech to tých ľudí niekde smeruje. Čiže opäť, ja som využil toto s Ryanom Goslingom, myslím, a.k.a. Deadpoolom. Keď ľudia komentovali, tak som ich pridal do svojich blízkych. Super vec na využitie, ľudí to pobavilo, veľa ľudí sa s tým stotožnilo, takže výborné. To boli príklady a teraz tu mám pre teba rýchly checklist, ktorý ti doporučujem dodržiavať pri týchto typov obsahoch. Čiže ako prvé, tu máme, že vždy začni so silným hookom. Prvé 3 sekundy rozhodujú o všetkom. Pokiaľ tam nechytíš človeka, nedopozerá to do konca, nebude to virálne. 2. Použij jednoduchý jazyk, zrozumiteľný aj pre začiatočníkov. Veľmi dôležité hlavne pre ľudí, ktorí majú odbornejšiu tému. Tomu človeku na tej druhej strane, na tých sockách, to treba fakt povedať úplne po lopate, úplne jednoducho. A tak, aby to pochopil každý. Ja vždycky sa snažím hovoriť aj ľuďom, že nech to pochopí proste stredoškola. Čiže niekto, kto prišiel len na strednú školu. Ak to ten pochopí, super, môže byť. 3. Daj praktický tip, ktorý ľudia môžu i hneď vyskúšať. To znamená, že to je implementovateľné. Pozriem si Reelsko a viem to ísť hneď implementovať. Či už na telefóne, v reálnom živote a tak ďalej. Drž video krátke, ideálne do 45 sekúnd. Je to kvôli tomu, že ak hlavne začínaš, tak nechceš robiť nejaké minútu a pol dlhé videá, pretože ešte nemáš tým skúsenosť, takže doporučujem ti ideálne do tých 45 sekúnd, 30 až 45. Čím kratšie, samozrejme, aby sa ti tam aj tá hodnota vošla, tak tým lepšie. Dôležitá vec, testuj rôzne formáty. Už nie je 2024, že si stačí raz sadnúť takto pred kameru a natočiť nejaké reelsko. Áno, niekomu to môže fungovať, niekomu nie. Odporúčam testovať rôzne formáty. Ako si videl na môjom profile, clone effect, Snapchat intro, split screen, pol a pol obrazovky a tvor 2-krát viac toho, čo ti bude najviac fungovať. Možno ti bude fungovať ten split screen úplne najlepšie, možno ti bude fungovať clone effect. Opäť, tie socky sa stále menia, stále prichádzajú nejaké nové formáty, takže treba byť v obraze. OK, ideme na bod číslo 2, autoritatívny obsah. Opäť, vybuduj dôveru, staň sa expertom. Tento obsah ťa stavia do pozície experta vo svojom odvetví. Pomáha ti premeniť tých bežných sledovateľov, čiže tých cudzincov, čo prišli na tvoj profil, na tzv. Pravých fanúšikov, true fans, ktorí si cenia tvoje názory a dôverujú tvojmu pohľadu na danú vec, na danú problematiku. Tento obsah odhaľuje, prečo populárne rady často nefungujú a prezentujú úplne iný prístup, ktorým je tvoj unikátny pohľad, tvoj nejaký framework, tvoja nejaká unikátna metóda, ktorú si nejako nazval a vieš, že funguje napríklad tebe, tvojim klientom, nebáť sa to odprezentovať. Cieľom je vlastne posunúť myslenie ľudí a ukázať, že ty rozumieš tomu skutočnému problému. To je alfa a omega opäť. Máme tu nejaké príklady na pozornostný obsah, si ich prejdeme spolu a pozrieme sa na ne. Ako prvý máme vlastne starý spôsob versus nový spôsob. Veľmi, veľmi super vec. Doporučujem ti to či už ako karusel alebo ako reelsko. Určite to urob, že niečo vezmeš, čo bolo kedysi zaužívané versus
ako sa to robí teraz. Hej? Môže to byť presne nejaká tá tvoja metóda. No a keď sa pozrieš tuto, tak môžeš vidieť, toto je ten môj karusel, áno, kde som hovoril o tom, že som premárnil 4 mesiace tvorbou zdarma materiálu, ktorý mi zarobil 0 eur. Hovoril som tam o tých komplexných materiáloch, ktoré väčšina ľudí tvorí, nejaké nabité 30-stranové PDF-ka versus to, čo robím dnes, a to sú tzv. Mikromagnety, čo sú jednoduché materiály, vytvorené za menej než hodinu a pomôžu klientovi vyriešiť problém do 20 minút. Čiže pomôžu mu získať takzvanú jednu malú výhru. Druhým typom je krok za krokom postup k dosiahnutiu výsledku. Čiže opäť napríklad je tu, keby som musel začať svoj Instagram od nuly, spravil by som toto. Môžeš tu vidieť videjko, ako hovorí, proste je pozíciovaná ako autorita preto, lebo tým ľuďom vysvetľuje niečo, čo sa reálne naučila, čo je reálne funguje, má tam vlastne silné dôkazy toho, že to funguje, jednak počet followerov, klienti a tak ďalej. Čiže doslova je to za ruku prevedené, je to zároveň autoritatívny typ obsahu a ešte sa podarilo aj to, aby bol ten obsah virálny. Čiže opäť jednoduchý, ľahko konzumovateľný, čiže výborná kombinácia. Autoritatívny obsah môže byť tiež virálny. Záleží od toho, akú ideu vlastne zdieľaš v tom videu. Kontroverzné názory. Prestaň pridávať len edukačný typ obsahu. Opäť kontroverzný názor, ktorý vzbudí pozornosť, a opäť o tom je vlastne aj tento C2C content funnel, že nejde len o to pridať ten pozornostný obsah a je dôležité to pochopiť, že prečo. Analýza konkurencie, prečo je Jesha stále virálna, toto video si mohol vidieť na mojom profile. Je to nejaké moje know-how, že keď som sa pozrel na tie videjka, tak som zistil, ktoré tie 2 kroky robí a priniesol som to ľuďom vo forme Reelska. Môžu to aplikovať pre seba. Tiež ma to stavia do väčšej pozície toho experta. Vlastná metóda. Ako nájsť nápady na virálny obsah? Človeka to opäť troška odlišuje, pretože je to jeho nejaký unikátny framework, nejaká metóda, kde ho to stáva do tej pozície toho experta. Na posledný sú tu postrehy a názory. Títo Taliani zvolili hen taký formát na začiatku, ak si všimol, bol to Snapchat intro a potom to prelnuli do takéhoto niečoho. Nemusia tie videá byť nejako premakané, niekedy stačí fakt nahrať takéto video a ono má úspech. A tu sa zdieľa nejaký svoj názor, pohľad na vec, ktorý môže opäť ísť proti nejakému bežnému presvedčeniu, čo je zaužívané, preto to tak dobre funguje. OK, toto boli vlastne príklady a teraz opäť je tu rýchly checklist, ktorý si spolu rýchlo prebehneme. Jednotka, ukáž nový pohľad na starý problém. Čiže to bol ten prvý príklad, čiže starý spôsob versus nový spôsob. Dvojka, podlož tie svoje tvrdenia, ktoré máš, rôznymi dátami, štúdiami, dôkazmi, reálnymi nejakými príkladmi, recenziami a tak ďalej. Podieľ sa o nejaký kontroverzný názor, ktorý vyvolá diskusiu. Napríklad v mojom prípade je to, že prestaň pridávať ten edukačný obsah. Áno, a namiesto toho urob toto, a to je ten C2C content funnel. Štvorka, sústreď sa na vysvetlenie, prečo niečo funguje, alebo prečo je niečo dôležité, namiesto toho, aby som povedal, že ako to urobiť. Peťka, použij svoje vlastné frameworky, originálne metódy, aby si vynikol. Kľudne daj im nejaké unikátne názvy, áno, ako ja, C2C content funnel, a neboj sa, použij to. OK, ideme na trojku. Predajný obsah, ktorý slúži na to, aby premenil tých pravých fanúšikov z autoritatívneho na tzv. Klientov. Čiže tu sa deje celá tá skutočná magia. Čiže tieto príspevky ti pomôžu vlastne zarobiť tie peniaze, hej? Premeniť tých fanúšikov pravých na peniaze. Ukazujú rôzne výsledky, dôkazy, hodnotu tvojich platených ponúk. Mali by pôsobiť autenticky, to je veľmi dôležité, aby to bolo autentické, beznatlákové a aby to nebolo moc, že salesy, takzvané, že predajné. Chceš len ukázať, ako vieš tomu človeku reálne pomôcť. Že mu vieš opäť vyriešiť nejaký ten problém, napríklad tým mikromagnetom, a potom ho vieš viesť do správ a tak ďalej. Už záleží, aký má každý svoj postup. Prejdeme si príklady. Prvý je vlastne výsledky klientov lomeno recenzie. Tuto je opäť názorný príklad. Aké je to spolupracovať so mnou? Môžeš vidieť, že táto dáma tu opäť, to je ako interview, že sa jej pýta, že aké to bolo pracovať vlastne s ňou pod jej vedením a tak ďalej. Veľmi super predajný obsah. Dalo by sa tam komentovať kľúčové slovo, napojiť to na ManyChat a získavať takto tých ľudí do správ. Dvojka, pred versus po. Transformácia, výborný karusel, čo som našiel u jedného fitness trénera. Je to v podstate nejaký príbeh, vidíš to. Aj že pokud máš cieľ, chceš konečne provieť zmenu, napíš mi do správy zmena. On tu napríklad smeruje priamo do správy.
opäť mohol by aj na komentovanie, ale do správy je úplne v pohode a fajn. A tam už sa vie s ním viacej pobaviť a beznátlakovo, autenticky ich posunúť do svojej nejakej platenej ponuky. Dielanie transformačného príbehu. Chceš podobné výsledky. Transformačný príbeh, vytvoril som kontroverzný hook a ukázal som tu nejaké transformácie ľudí. Najprv som ukázal túto, že aké majú najčastejšie problémy a potom som ukázal, podarilo sa to tomu. Ak chceš niečo podobné, tak komentuj túto kľúčové slovo a pošlem ti všetky detaily. Fungovalo to super. Štvrtým typom je zdieľanie extrémne špecifického odborného obsahu. Vidíme, že je tam o tom, že aké typy obsahu, respektíve opäť content, nejaký playbook by mala každá osobná značka používať. Vidíš úplne jednoduché video, len kameruje seba, má tam nejaké titulky, nejaký text, nemusí to byť nič crazy, žiadna drahá technika, jednoduchý koncept a fungovalo to super. Toto boli príklady, teraz si opäť prezrieme rýchly checklist. Prvý bod, začni príbehom alebo recenziou pred a po, funguje úplne skvele. Keď máš fotky pred a po, vynikajúce screenshoty, kľudne hlasovky pred a po, videorecenzie pred a po, je to len ale na tebe. Tie videorecenzie sú fakt, že najsilnejšie. Dvojka, zdôrazní benefity, nielen to, čo robí tvoja ponuka. Tie benefity, ja to vždycky ľuďom myslím tak, že máš iPhone, áno, máš iPhone, ktorý má proste 512 GB pamäte a väčšina ľudí povie, že OK, že má to 512 GB pamäte. Ale to nie je ten benefit. Benefit je to, že ty už nikdy nebudeš musieť vymazať žiadne fotky ani videá s tvojimi priateľmi, rodinou, s manželkou a tak ďalej, aby si proste uvoľnil miesto. Hej? To je ten benefit. Pridaj sociálny dôkaz, čísla, úspechy, screenshoty, videorecenzie, hlasovky, všetko. Zbieraj si všetko. Udrži autentický ľudský tón, nie nátlakový ani predajný. Toto je veľmi dôležité, lebo keď budeš stále do niekoho tlačiť, že predaj, tak on nekúpi nikdy. Áno, skôr ti dá, že unfollow, zablokuje si ťa a hotovo. Ukonči video jasnou call to action výzvou, čiže čo má človek spraviť ďalej. Tam ti doporučujem buď komentovať to kľúčové slovo a tých ľudí napríklad dať im nejaký ten mikromagnet, alebo ich vieš dať na priamy predaj, na komentovanie kľúčového slova do komentárov, alebo nech ti napíšu do správy. Je to na tebe, fantázii sa medze nekladú. To, čo ti bude fungovať najviac, toho tvor dvakrát viac. Ideme ďalej a to je tajná omáčka. To, na čo si celú dobu čakal. Toto je tá tajná omáčka, ktorú som ti spomínal na začiatku videa. Skrytý kúsok obsahu, ktorý tvoj funnel, ten content funnel potrebuje, aby bol úplne že kompletný a hlavne funkčný. Že dovoľ mi ti predstaviť osobnostný obsah, takzvané 2O. Môžeš vidieť, máme tu pozornosť, autoritu, predaj, osobnosť. Všimni si, že pri tom predaji máme 3, tuto máme 4. Keby sa dalo, dám ich tu ešte viacej. Ale v podstate prečo to tak je, lebo jednak tým, že pridáš osobnostný obsah, tak tých ľudí, čo s tebou ako keby sú na rovnakej vlne, myšlienkovej a pocitovej, tak začne byť čoraz viacej, hej? Lebo sa začnú s tým stotožňovať. Takže to je to dôležité. Osobnostný obsah nie je o žiadnom učení, ani o predaji, je to o budovaní dôvery a spojenia, vytváranie tzv. Vzťahov aj na tých sockách. Je to veľmi dôležité, pretože ľudia nekupujú len od expertov, čiže od nejakých autorít, ale kupujú od ľudí, ktorí sú sympatickí, s ktorými zdieľajú rovnaké názory, myšlienky, pocity a tak ďalej. Hej? A to je dôvod, prečo aj keď stačí len 1000 sledovateľov, áno, 1000 pravých fanúšikov a stále môžeš zarábať dosť pekné peniaze, ak tvoji sledovatelia sa cítia byť s tebou prepojení. Pozornostný a autoritatívny obsah možno prilákajú tých ľudí, ale ten osobnostný obsah je ten, čo robí ten najväčší rozdiel, alebo ten, čo ich udrží. Ukážeme si nejaké príklady osobnostného obsahu. Ako prvý môžeš vidieť tento osobnostný príbeh, kľudne si ho potom pozri celý. Veľa ľudí si myslelo, že tento chlapík je vlastne AI, ako keby vygenerovaný pomocou AI. A mysleli si, že ako nehovorí k ním úprimne a tak ďalej. A tuto je opäť jeho osobný príbeh, troška dlhší, ale vidíš, že keď mal 4-5 rokov, opäť podložuje to nejakými fotkami, áno, silné dôkazy. Dvojka, behind the scenes. Ako vyzerá napríklad nejaký bežný deň 20-ročnej podnikateľky. Môžeš to vidieť tuto, ona to nedala len ako seba, ale seba a svojho muža a urobila to presne v tom split screen formáte, ktorý bol teraz trendy. Porovnáva seba versus jeho. Trojka, veľké výhry.
Tuto môžeš vidieť, neznášam tzv. Naháňanie zhliadnutí. Tento tvorca hovorí o tom, že ako naháňal tú viralitu, čo mu to vlastne spravilo, že sa z toho cítil depres, neužíval si vlastne ten content a potom vlastne nastal ten twist a začal tvoriť proste obsah, ktorý mal väčšiu hĺbku, ktorý ho začal viacej baviť, viacej mu rastol biznis, čiže to je veľká výhra pre ňo. Áno, a opisuje tú veľkú výhru, lebo opäť niekto môže byť v tej pozícii, ktorej bol on a toto video, keď ten človek uvidí, tak mu to veľmi pomôže a stotožní sa s ním. No a posledný tip sú tzv. Zraniteľné momenty. Čiže stratil som 4 mesiace života vytváraním freebička, to je materiál zdarma, ktorý mi zarobil 0 eur. Toto je opäť ten môj karusel. Áno, je to zároveň aj osobnostný karusel, lebo je tam za tým ten príbeh, tá istá pesnička, ukazujem tam nejaký ten pád, čo ma to stálo a ukazujem vlastne aj old way versus new way. Hej, čiže starý spôsob versus nový spôsob. Dobre, toto by boli príklady. Opäť mám tu rýchly checklist pre teba. Čiže bod číslo 1, podiel sa o osobný príbeh alebo lekciu, ktorú si zažil. Môže to byť fakt, že hocičo. Ani netušíš, že koľko ľudí sa vie stotožniť s tým, čo si ty zažil. Ukáž zákulisie svojho procesu alebo bežného dňa. Kľudne ukáž, ako ráno staneš, vyčistíš si zuby, sadneš do auta, ideš do práce, ideš si zacvičiť, ja neviem, si s priateľkou, venčíš psa, kľudne urob o tom video. Veľa ľudí sa s tým dokáže stotožniť. Ukáž zraniteľnosť. Toto je veľmi dôležité, lebo veľa ľudí na to zabúda. No potom sa niečo čudovať, že tí ľudia, niektorí nemajú dôveru v nich, lebo oni ukazujú len úspech, výhru, ale nezdieľajú žiadne prekážky, žiadne pády, neúspechy. Nič z toho. Inšpiruj sa týmto tretím bodom a ukáž tú zraniteľnosť. 4. bod. Hovor tak, ako by si rozprával s kamošom na pive, nie so zákazníkom. Normálna krčmová debata, žiadne proste natlakové hry a tak ďalej. 5. Pridaj momenty, s ktorými sa tvoje publikum môže stotožniť. Trošku sa nad tým zamyslí, keď to budeš tvoriť a skús sa vcítiť do tej situácie, že čo asi prežíva ten človek na tej druhej strane a určite budete, alebo on si povie, že keď to bude čítať alebo počúvať, že OK, že ja som presne v tejto pozícii ako ten môj mentor alebo ten môj vzor, ku ktorému zliadam, ktorého videa pozerám. Dobre, toto bol vlastne rýchly checklist. A teraz tá najdôležitejšia otázka zo všetkých je, že ako často by som mal pridávať? Čoho, koľko, kedy by som mal pridávať? Preto som pre teba pripravil ďalšiu časť. A to sú rôzne levely. Závisia od počtu tvojich sledovateľov. Čiže máš tu level 1, 2 a 3. Čiže level 1 je 0 až 1000 followerov. Cieľom hlavným je zväčšiť tvoje publikum, čiže získať tých nových followerov. Doporučujem ti dodržiavať tento diagram pre každých 10 príspevkov. Vytvor 5 pozornostných, 3 autoritatívne, 1 predajný a 1 osobnostný príspevok. Tvoja úloha číslo 1 v tomto leveli 1 je ukázať, že teda stojíš za to, aby ťa tí ľudia začali sledovať. Level číslo 2 je od 1000 do 10 000 followerov. Cieľom tohto levelu je budovať autoritu a je si vo fakt vnímaný ako niekto, kto je expert, nie ako niekto, kto len dáva nejaké obecné tipy, ktoré hovorím, že ľudia si nájdú na internete a tak ďalej, hej, že si niekto, kto fakt vie, o čom hovorí. Čiže niekto, na koho sa ľudia teda obracajú. A pre každých 10 príspevkov, pre každých 10 príspevkov dodržuj tento formát. 3 pozornostné príspevky, 4 autoritatívne, 2 predajné, 1 osobnostný príspevok. Na tejto úrovni si chceš, aby ľudia povedali, že tento človek kurva vie, o čom hovorí. Toto musí ten človek na tej druhej strane povedať. Level číslo 3, to je 10 000 a viac followerov. Čiže cieľom je budovať dôveru a prepojenie. Premeň tých pravých fanúšikov, ktorých máš, na kupujúcich. A pre každých 10 príspevkov dodržuj tento formát. 2 pozornostné, 3 autoritatívne, 2 predajné a 3 osobnostné príspevky. Všimni si, že tých pozornostných čoraz viacej, ich čoraz viac ubúda. Level 3. Na tejto úrovni ťa už ľudia vnímajú ako dôveryhodného. To je super, ale musia ťa mať radi, aby nakoniec od teba nakúpili niečo. Lebo ak ťa nebudú mať radi, tak celá tá dôveryhodnosť, respektíve to, že si nejaký expert, je úplne zbytočné. Hej. Musia ťa mať fakt radi. Musia s tebou byť na rovnakej vlne. Toto bolo vlastne, že ako často by si mal pridávať jednotlivé tipy a teraz si hovoríš, že OK, Sam, čo je nejaký môj ďalší krok, že čo by som mal urobiť. Čiže takto vyzerá celý ten C2C content funnel spolu s bonusovým typom obsahu. Pozornosť, autorita, predaj, osobnosť. Poznať tieto fázy, to je jedna vec, hej? Ale správne ich používať v praxi, to už je troška ťažšie. Väčšina ľudí, a ja som tam bol, je závislá od tzv. Dopaminového pocitu z virálnych videí. To znamená, že ty vytvoríš video a pokiaľ nemá, dajme tomu,
virál, hej, že nemá nejakých 100 000 hliadnutí alebo tak sa cítiš taký, že OK, že asi som vytvoril zlé video. Viem to, bol som tam tiež som mal tie pocity. Neboj sa, je to blbosť. Väčšina tých ľudí nedokáže potom tvoriť obsah, ktorý možno nemá toľko videní, ako ten virálny alebo pozornostný, ale prináša klientov. A ak už máš dosť obsahu, ktorý prináša len videnia, ale neprináša klientov, napíš mi na Instagrame slovo cash a ja ti pozriem celú tvoju stratégiu. Žiadny predajný hovor, žiadny nátlak, len jasný, jednoduchý a priateľský hovor, takto ako sa teraz vyprávame, teda ako ma ty počúvaš. Pozriem sa vlastne na to, urobím celý rozbor toho, čo ti teda chýba v tom tvojom obsahu a na tom tvojom Instagrame. A ak to chceš skúsiť sám, tak tento dokument nájdeš v popise pod týmto videom. To je z mojej strany všetko. Držím ti palce. Hlavne toto celé, čo si tu dneska videl, tak implementuj. Tak ako hovorím vždycky, vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj, ahoj.